Predám takúto dekoračnú banditku, je aj so stojanom. Takto je krásne zabalená. Keď sa mi podarí, tak ju aj dám do toho stojanu. Z druhej strany 15 €, alebo mám tu takú väčšiu, ktorá je 22 € a to už je aj stolový zapalovač. Tiež má taký stojan, tu je krabica. Zo spodu sa to plní plynom. A tu odtiaľto by mal ísť oheň. No žiaľ, je to prázdne, takže vám toto nepredvediem. Drevo a plast.